ty ma nepotrebuješ. Nepotrebuješ ani žiadneho terapeuta, psychológa, vzťahového poradcu, proste reálne nikoho. Pretože všetky odpovede na tvoje otázky, ktoré hľadáš, už dávno vieš. Len sa k ním ako keby musíš dopracovať spôsobom, ktorý by som povedala, že nie je tak úplne príjemný. Pretože musíš trošičku viacej zájsť aj do tej minulosti, do tých tvojich zranení, do tých tvojich proste spomienok, ktoré neboli moc príjemné a položiť si samozrejme otázku, prečo? Prečo sa ti to udialo? Prečo si sa tak zachoval? A ako to zmeniť? A samozrejme týmto videom nechcem povedať, že je to úplne zbytočné mať koho, kto vás vypočuje a kto vám poradí, ale nemôžete to tak brať, že vám ako keby aj ja dokážem so všetkým pomôcť, pretože ja vás reálne viem len ako keby nasmerovať k tomu, aby ste si pár vecí uvedomili, ale uvedomiť si ich jednoducho musíte vy. To bohužiaľ za vás urobiť neviem.